Teraz som práve vystúpil z aut. Vidíš to ako bavorák, lebo stále každý mladý chlapec maká, aby mal také autá, lebo je to ako kobra. Počúvaj ma, bol som zavretý hlboko v katakombách, lebo som to písal vodka, za textom bodka. Vždy som nebol som potkan. Môžete sa so mnou potkať hoc kedy a hoc kde. Po felíme nezrieším stres, more tak cítim hudbu, atmosféru a fajné šľuky, drinky, priateľstvo a veľa ľudí. Takto nikoho ja nesúdim a idem. Som jak čistý chov, tento flow, tento dov je to úplne killing štýl, ktorý je tak vystrieľam to na celý beat. Idem to, lebo stále je to munícia. Fakt policia, lebo som ten, ktorý ide flow. Lebo teraz vidím a toto svetlo je tu tak, je to blink na srdcu, drink na krku, blink, lebo stále idem štýl. Chod dozadu. Ideš dopredu, hej. Poď. A teraz tu vidím tieto svetla aut a fajnový freestyle, lebo teraz ešte idem trénovať. Môj prvý freestyle teraz je tu v tomto štýle. Tieto beaty a tieto namakané motory, počúvaj ma, lebo môj rap je chorý. Je to ako psychopát, lebo nikomu nebudem kád. Ja si budem rapovať a nezaujíma ma, kto sa mi chce do toho jebať, lebo idem hejt a idem čistý iba štýl ako vojak prvej divízie. Jebem tieto zákony, jebem všetky veci a jebem tieto keci, lebo stále vidím mladého chlapca sebe, čo behal po tých sídliskách, freestyloval a mohol robiť čo chcel a ja si idem tak, jebem teraz dávam, nie som ani Luka Brazi, ani Separ, lebo ešte som na to mladý, ešte nie som ani nedobehol, som KF, ale ešte idem repovať, lebo musím dávať a musím na sebe ešte veľa ja trénovať. Mám taký nápad, taký záber, jeden ešte. Normálne by si sadol dopredu za volán a odzadu